mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Dovoľ nám chváliť ťa, Mária, Matka ustavičnej pomoci. A vyproznám u Syna potrebné milosti. Nebeská Matka, s veľkou dôverou dnes prichádzam pred Tvoj svätý obraz. Prosiť o Tvoju pomoc. Nespolieham sa na svoje zásluhy a dobré skutky, ale jedine na nekonečné zásluhy Pána Ježiša a na Tvoju s ničím neporovnateľnú materinskú lásku. Ty, Matka, si pozerala na rany nášho vykupiteľa, keď za nás vylieval svoju drahocennú krv. Tvoj umierajúci Syn dal nám za Matku Teba. Či nie si teda pre nás ustavičnou pomocníčkou, ktorú si uctievame pri tomto obraze? Matka ustavičnej pomoci, vrúcne ťa preto prosím pre bolesti a smrť Tvojho božského Syna, pre nevysloviteľné utrpenie Tvojho srdca, vypros mi u Syna tú milosť, po ktorej teraz tak veľmi túžim a ktorú nutne potrebujem. Najdrahšia Matka, Ty vieš, ako nám túži dať Ježiš, náš Spasiteľ, všetko ovocie vykúpenia. Matka, Ty vieš, že tieto poklady boli vložené do Tvojich rúk, aby si nám ich rozdeľovala. S dôverou preto od Teba očakávam, moja najmilšia Matka, že ma i teraz vypočuješ a ja s radosťou budem oslavovať Tvoje milosrdenstvo po celú večnosť. Amen. Tí, ktorí sa modlia k Pane Márii, tak poznajú mnoho pobožností. Litánie, Svätý Ruženec. Modlíme sa k Matke Dobrej Rady, k láskavej Panne. Každý z nás má takú svoju formu tej úcty. A Matka ustavičnej pomoci, ktorá je na tomto obraze, je takou obľúbenou formou na celom svete. Už 500 rokov sa ľudia k nej modlia na západe. Predtým v 13. storočí bol tento obraz napísaný, ako to hovoria východní kresťania, že tieto obrazy sú písané, nie maľované. Bola napísaná teda v 13. storočí, pravdepodobne na Kréte, tam vznikol ten obraz. V 15. storočí bol ukradnutý z Kréty jedným rímskym obchodníkom a prevezený do Ríma. Tam sa potom z takých zvláštnych okolností dostal do chrámu svätého Matúša a potom do chrámu svätého Alfonza a asi 500 rokov je uctievaný teraz. Pravdepodobne je to najrozšírenejšia forma marianskej úcty na svete. Na obraze je matka, ktorá sa pozerá na nás. To je také pekné, že ten materinský pohľad človek niekedy potrebuje, keď potrebuje uistenie, pokoj. Pana Mária tam vyzerá veľmi vážne na jednej strane. Nemá tam taký nejaký lacný úsmev, je taká vážna, pretože doceňuje váhu tiež ľudského utrpenia. Má na rukách syna, ktorý sa zľakol utrpenia, pretože videl nástroje umúčenia, ktoré ukazujú anieli Michal a Gabriel a hľada útočisko pri mame. Tak sa mocne chytil jeho ruky. Na druhej strane dominantnou črtou je Mariina ruka, ktorá ukazuje na Ježiša. Na jednej strane mu poskytuje pomoc a na druhej strane sa tej ruky Ježiš drží. Ako by ten obraz chcel povedať, chyť sa Márine ruky. A tiež pozeraj na Ježiša, on je podstatný, on je centrom všetkého. Ježiš sa pozerá tak zvláštne, ako keby mimo obraz. Ako keby ani nie na aniela, ani nie na Máriu, pozerá sa poza. Pozerá sa až na Otca. Pozerá sa poza umúčenie, lebo umúčenie ho čaká, toho sa zľakol, ale on vie, že jeho život je viac ako utrpenie. Jeho život je o sláve, o Otcovi, o nebi. A ako keby Ježiš nás učil pozerať za kríž, za tie všetky starosti a trápenia, ktoré všetci máme. A tak zverme, Pane Márii, dnes naše ťažkosti, naše bolesti, kríže, ktoré máme. Vnímajme ten Máriin pohľad na nás. My sme jej deti. A tiež sa pozrime na Ježiša. On sa pozerá za kríž. Pozerá sa až k Otcovi do neba. A tam hľadá istotu.
Môžeme zaspievať druhú časť piesne. Čia matka, chceme ti poďakovať za nespočetné milosti, ktoré nám vyprosuješ. S radostným srdcom voláme, ďakujeme ti, matka ústavičnej pomoci. Ďakujeme ti, matka ústavičnej pomoci. Za tých, ktorých si uzdravila z choroby. Ďakujeme ti, matka ústavičnej pomoci. Za tých, ktorých si potešila v trápení. Za tých, ktorých si oslobodila od zúfalstva. Ďakujeme ti, matka ústavičnej pomoci. Za tých, ktorým si pomohla v pochybnostiach. Ďakujeme ti, matka ústavičnej pomoci. Za rodiny, ktorým si pomohla v čase krízy. Ďakujeme ti, matka ústavičnej pomoci. Za tých, ktorým si pomohla nájsť prácu. Za mladých, ktorých si uchránila pred pokušeniami a zmýšľaním sveta. Ďakujeme ti, matka ústavičnej pomoci. Za kňazov a zasvetených, ktorým si pomohla vytrvať v povolaní. Ďakujeme ti, matka ústavičnej pomoci. Za tých, ktorí prijali radostnú zvesť o vykúpení a začali milovať Boha. Za tých, ktorí nám akokoľvek pomohli a povzbudili nás. Ďakujeme ti, matka ústavičnej pomoci. Za vyslobodených z moci hriechu. Ďakujeme ti, matka ústavičnej pomoci. Za tvoj materský súcit a lásku. Ďakujeme ti, matka ústavičnej pomoci. Za tvoju neporovnateľnú dobrotu. Ďakujeme ti, matka ústavičnej pomoci. Za všetky milosti, ktoré si nám vyprosila. Neodvracaj, matka, svoj zrak od našich prosieb, ale pomôž nám v núdzi, keď voláme, prosíme ťa, matka ústavičnej pomoci. Prosíme ťa, matka ústavičnej pomoci. Prosíme za deti, aby spoznali Ježiša a tešili sa na stretnutia s ním. Prosíme ťa, matka ústavičnej pomoci. Prosíme za starých a opustených, aby vedeli, že ich neopustíš. Matka ústavičnej pomoci, vypros silu pre našich starých rodičov, daj, aby sme si ich vážili. Prosíme ťa, matka ústavičnej pomoci. Matka ústavičnej pomoci, chrán dospievajúcich, aby sa nevzdialili od Boha. Prosíme ťa, matka ústavičnej pomoci. Panna Mária, požehnaj našich rodičov,
aj deti, čo rodičov nemajú. Prosíme ťa, Matka ustavičnej pomoci. Prosíme za mladých, daj, aby našli Boha. Prosíme ťa, Matka ustavičnej pomoci. Vypro silu našim otcom a daj, aby z nás mali radosť. Prosíme ťa, Matka ustavičnej pomoci. Prosíme ťa, chráň našich súrodencov, vypros nám lásku, aby sme sa mali radi. Prosíme ťa, Matka ustavičnej pomoci. Za chorých, aby vedeli, že ich držíš za ruku a že ich sprevádzaš. Prosíme ťa, Matka ustavičnej pomoci. Prosíme ťa za všetkých nezamestnaných. Ty si naša matka, vypros radosť a silu našim mamám. Prosíme ťa, Matka ustavičnej pomoci. Prosíme za všetkých chorých, ktorí sú v nemocnici alebo podstupujú nejaké vyšetrenia vážne. Prosíme ťa tiež za uzdravenie ľudí z rakoviny, za uzdravenie pre Jána. Prosíme ťa, Matka ustavičnej pomoci. Prosíme ťa za obrátenie našich blízkych, za obrátenie a zdravie pre sestru Máriu. Prosíme ťa, Matka ustavičnej pomoci. Prosíme ťa, aby si sprevádzala všetkých, ktorí cestujú dnešný deň, zajtra, pozajtra, stále, aj tých, ktorí cestujú dnes. Prosíme ťa, Matka ustavičnej pomoci. Uzdrav chorých. Prosíme ťa, Matka ustavičnej pomoci. Potež zarmútených. Buď matkou sirotám a opusteným. Pomôž tým, čo trpia núdzu. Upevňuj súdržnosť našich rodín, rozmnožuj v nich lásku a chráň ich pred útokmi zlého ducha i sveta. Prihováraj sa za naše deti a mladých, aby si uchránili vieru a rozvíjali čistú lásku. Prosíme ťa, Matka ustavičnej pomoci. Oroduj za kňazov a zasvetených, aby žili svoje povolanie horlivo a úprimne. Prosíme ťa, Matka ustavičnej pomoci. Pros za prenasledovaných kresťanov, aby sa im dostalo účinnej pomoci od Boha i od ľudí. Vypro svetu mier a ukončenie všetkých vojnových konfliktov. Prosíme ťa, Matka ustavičnej pomoci. Priveď blúdiacich na správnu cestu. Prosíme ťa, Matka ustavičnej pomoci. Vyveď z osídiel satana tých, ktorých trápi pokušenie. Prosíme ťa, Matka ustavičnej pomoci. Posilni v dobrom tých, čo sú v nebezpečenstve hriechu. Vypros hriešníkom ozajstnú ľútosť a milosť dobrej spovede. Prosíme ťa, Matka ustavičnej pomoci. Priveď do večnej radosti všetkých svojich zosnulých ctiteľov. Prosíme ťa, Matka ustavičnej pomoci. Vypočuj naše prosby. Prosíme ťa, Matka ustavičnej pomoci. Thank you.
Najsvetejšia Panna Mária, Ty si sa chcela nazývať Matkou ustavičnej pomoci, aby sme Ti nikdy neprestali dôverovať. Vrúcne ťa prosím, príjmi aj mňa medzi svojich služobníkov a služobnice. Zverujem Ti svoj rozum, aby som stále pamätal na lásku, ktorej si hodná. Zverujem Ti svoje srdce, aby som po Bohu najviac miloval Teba. Vznešená kráľovná, chcem Ti verne slúžiť. Skryj ma pod svoj ochranný plášť. Pomáhaj mi vo všetkých potrebách tela i duše, ale najmä v ťažkej hodine smrti. O Matka ustavičnej pomoci, viem, že ma miluješ väčšmi, ako ja milujem seba. Buď preto mojou matkou a paňou, vládni a rozhoduj nado mnou a nad všetkým, čo mám. Zaobchádzaj so mnou a so všetkým, čo je moje, ako sa ti páči. O Matka moja, vypros mi požehnanie u Boha. Prihováraj sa za mňa vo chvíľach mojej ľudskej slabosti, aby som ti zachoval vernosť a raz ťa v nebi na veky chválil, miloval a ďakoval ti. Amen. Pomodlíme sa na úmysel svätého Otca. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravá si Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak aj nyní teraz. Žij Bože, Otca Svätého, námestníka Kristovho. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen.